Takže pri mikrofóne mám, predpokladám, ďalšiu pretekárku z kategórie Bikini Fitness. Ja poprosím, predstavte sa. Som Lenka Topolčaniová. Ako dlho súťažíte? Toto je moja druhá súťaž v živote. Čiže Nitra bola prvá? Áno. A aký výsledok ste dosiahli v Nitre? 9. miesto. Spokojná, nespokojná? Nespokojná. Každý chce byť trošku vyššie, že? Tak tréma spravila svoje, bola som prvýkrát v živote, takže... A čo ste zmenili v podstate na tejto súťaži, aby tá tréma už taká nebola, aby tá prezentácia bola možno trošku lepšia? V prvom rade som sa snažila byť veselšia, účest som zmenila, viacej som sa odvodnila, to je tak všetko. Veľa dievčat mi tu hovorí, že v podstate ich motivovalo, ja neviem, fotky Nikoly a tak ďalej, Muscle & Fitness a v iných časopisoch alebo v médiách. Čo motivovalo vás, aby ste sa rozhodli robiť túto kategóriu? Ja mám dve malé deti, takže som sa chcela vrátiť k svojej pôvodnej figure. Čiže po druhej materskej som začala cvičiť, cvičím tretí rok. A keď už ma okolie posielalo, tak som začala nad tým uvažovať a som tu. Detičky čo hovoria? Fandia mamke? Fandia. Koľko majú rokov? 5 a 6. No tak to už sú veľkí, neviem, či chlapi alebo... Chlapci. A sú aj s vami na súťaži? Nie, stráži babka. Jasné. Je to ťažké zvládať prípravu a mať takýchto dvoch živánov ešte pri sebe? Určite áno, lebo pripravovať stravu pre seba, pre deti a pre manžela je to akože dosť roboty. A ešte keď deti nedojedia, tak sa toho ani nechytiť, tak to je dosť. Čo je ťažšie pre vás? Tréning alebo stráva, alebo celé to sklbiť nejak tú rodinu s tým športom? Určite celé to sklbiť. Myslím, že so stravou som ani nejako nemala z dietou problém. Celkom som to zvládla, tomu sa teda ako som sa najviac zdivila. Tréning, myslím, že baví ma to, tak som to zvládla v pohode. Čo hovorí vaše okolie na to, že ste dvojnásobná mamička a vlastne takáto zmena, predpokladám, že nastala veľká? Zatiaľ som sa tým veľmi nechválila, takže... A nikto nevidel žiadne fotky? Pár ľudí videlo z Nitry fotky, ale to ozaj len tí najbližší. Ale predpokladám, že tá vizuálna zmena bola tam? To určite áno, ale mysleli si, že sa snažím tak kvôli sebe a dobrému pocitu. No. Tak. A ako sa vám páči dneska na súťaži tu na Žiline? Je to také uvoľnenejšie ako v Nitre. Tam možno, že to zo svojho hľadiska tak posudzujem, lebo som mal strašnú trému v Nitre. Tak sa mi to zdá byť toto také uvoľnenejšie. Máte teraz nejaké plány alebo ambície štartovať ďalej napríklad v tej Revúce, ktorá bude o pár týždňov? Určite ideme aj na Revúcu. Čiže súťaženie vás chytilo? Áno. Teraz všade a súťažiť. Presne tak. Dobre. A ono asi to aj človeka tak potom chytí, keď vidí, že dobre vyzerá, že to okolie ho pochváli. Takže to je asi to najviac, čo si ceníte na tomto? Presne tak. Fotky sú pekné. Videa taktiež, takže ma to tak povzbudzuje. Ďakujem pekne za rozhovor a verím, že sa vám bude dáriť, že budete chodiť na súťaže a držím prsty. Ďakujem aj.